Ahojte všetci, je streda, neskoro večer a ja sa pokúšam natočiť video, možno jedno z prvých, možno jedno jediné, kde by som vypustil niekoľko myšlienok a možno tak začal nejakú sériu premýšľaní spolu s vami. Chcel by som odhaliť panteón nových, moderných bohov, božstiev, ktoré sme vytvorili v 21. 20. storočí a žijeme pre nich, uctievame ich. Každý totiž to niečo uctieva, či si ateista, kresťan, alebo čokoľvek si, čomukoľvek veríš, tak niečo uctievaš. A chcem povedať, čo pokladám za prvé božstvo, alebo za jedno z božstiev, ktoré uctievame a mladí ľudia, a to je komfort. Komfort je boh, ktorému sa kláňajú mnohí mladí ľudia a prejavuje sa to uctievanie niekoľkými spôsobmi. Napríklad tým, že chceme mať svätý pokoj od všetkého, nechceme mať žiadne povinnosti, nechceme urobiť nič, čo je navyše nad to, čo musíme. Každých 5 minút chceme pauzu, aby sme si oddychli, vyhýbame sa ťažkej práci. Nehovorím o 100%, ale mám pocit, že o väčšine mladých ľudí, ktorých stretávam. A tým sa nikoho nechcem dotknúť, týka sa to aj mňa, ale mám pocit, že je to vyslovené tak, že máme božstvo, ktoré nás ovláda, ktoré stanovuje, že potrebujeme oddych, koľko potrebujeme oddychu, koľko zábavy potrebujeme, koľko nič nerobenia potrebujeme, jak sa musíme čomu vyhýbať. Čiže to je niečo, čo nás ohrozuje. Ja nemám nič proti tomu, proti zábave, proti oddychu, odpočinku a tak ďalej. Myslím si, že to je veľmi nutné. Ale myslím si, že miera, ktorú uctievame komfort a ktorou prijímame komfort do našich životov, je preplnená nadmieru. Proste toto všetko berieme do svojich životov. Nepotrebujeme toľko komfortu, zábavy, čokoľvek. Mám pocit, že toto nás ovláda a dokonca stanovuje náš rebríček. Jedným z dôkazov je, že mladí ľudia zabíjajú čas a to je obeť komfortu, aby sme nemuseli proste robiť dačo ťažké alebo si nájsť nejakú prácu alebo čokoľvek, tak zabíjame radšej čas a verte tomu, že to je obeť pre komfort. Nemám pre nás žiadne riešenie, len to, že možno ak demaskujeme toto božstvo a uvedomíme si to, takže proste tomu budeme vyhýbať a budeme sa tomu brániť a toto je možno taký moja prvá otázka. Je to tak? Nie je to tak? Čo si o tom myslíte? A čo sú ďalšie božstva? Ak, tak si kliknite na odber alebo odjak zareagujte na YouTube a uvidíme, čo s týmito videami spravíme ďalej. Díky, že ste to dopozerali. Majte sa fajne. Yeah.